Ejminka, Ejmi, moja. Ako si tu v kľude o 6:30 ráno v sobotu livieme. Kávička a netreba dneska nič robiť, lebo tráva je zhorená. A takto to tu mám parádne. Ejma pri mne leží, sa tu vyštverala. Ejmi. Čo baba moja? Moja baba. Labku, hej. Tak je. Boba. No jasné, hladkať. Moja baba, aj labku, no. Moja baba. Si čirkášica. Kocúra nemáš? Kocúrika. A ideme naspäť domov. Ideme riadiť, alebo streptokok. A tak.